Tímiový mor, bubonická choroba alebo čierna smrť bola objavená v roku 1320 v púšti Gobi. V roku 1331 sa mor dostal do Číny, v roku 1338 do Ruska, v roku 1342 do Indie a napokon v roku 1346 na európsky kontinent, kde ho už nikto nedokázal zastaviť. V 14. storočí sa vyskytli zničujúce momenty kvôli moru. Pri obliehaní sa infikované tela hádzali do mesta pomocou katapultov. Rybárske a obchodné lode zostali bez smeru so všetkými mŕtvými posádkami. Celé dediny boli opustené, keď všetci ich obyvatelia zomreli. Hospodárstvo prakticky zaniklo a nastal sociálny chaos. Spočiatku sa myslelo, že príčinou tejto novej choroby je židovská komunita. Preto mnohí civilisti začali židovské pogromy. Tu prišiel na scénu morový lekár. Morový lekár bol doktor najatý vládou na ošetrovanie pacientov nakazených morom počas epidémie, najmä počas morových epidémií v Európe v stredoveku. Morových lekárov si počas epidémie najímalo mesto alebo obec, aby ošetrovali konkrétne pacientov nakazených morom. V zmluve sa uvádzali povinnosti, hranice a plat morového lekára a často sa v nej uvádzala povinnosť navštevovať štvrte najviac postihnuté morom a liečiť aj tých najchudobnejších pacientov, ktorí by inak nemohli platiť. Takíto doktori boli buď druhoradí lekári, mladí lekári s obmedzenými skúsenosťami alebo nemali žiadne certifikované lekárske vzdelanie. Mnohé z povinností, ktoré plnili moroví lekári, bolo v skutočnosti mimo oblasti lekárskej starostlivosti, ako napríklad zaznamenávanie počtu infekcií a úmrtí, svedectva o závetoch, vykonávanie pitiev a vedenie denníkov a kazuistík, ktoré pomáhali pri vývoji liečby alebo preventívnych opatrení. Niektorí lekári zneužívali financie svojich pacientov a utekali z ich poslednou vôľou. Najčastejšie však boli títo moroví účtovníci uctievaní a niekedy dokonca zadržiavaní za výkupné. Síce ošetrovali všetkých bez ohľadu na ich finančnú situáciu, ak ale išlo o bohatšieho pacienta, vedeli si sami vymyslieť a namiešať medicínu, len aby tento bohatší pacient zaplatil. Počas morových epidémií v stredoveku sa o povahe a šírení chorôb veľa nevedelo a na jeho odvrátenie sa prijímali rôzne preventívne opatrenia. Liečba, ktorú ponúkali moroví doktori, bola rôznorodá a zväčša neúčinná. Liečba mohla zahŕňať vypúšťanie krvi a tekutín z bublín a opuchov, ktoré vznikali u mnohých obetí moru, alebo predpisovanie liekov, ktoré vyvolávali zvracanie alebo močenie. Neodmysliteľnou súčasťou bol ich pracovný odev. Dlhý voskovaný plášť alebo šaty na legínach, spojené s čižmami, rukavicami, klobúkom a zvláštnou maskou so zobákom. Plášť bol navoskovaný kvôli presvedčeniu, že výpary z choroby by sa inak zachytili do tkaniny vylátky. Zobák masky morového lekára bol naplnený silne voniajúcimi bylinkami a kvetmi, napríklad levanduľou a metou, alebo inými látkami vrátane mirhy a húb namočených v octe alebo v gáfri. Niektorí si naplnili zobák zmesou nazývanou teriak, obľúbenou liečivou látkou, používanou od prvého storočia nášho letopočtu. V stredoveku v lekárskej vede prevládal názor, že choroby sa šíria prostredníctvom miasmy, teda zle zapáchajúceho vzduchu, ktorý spôsobuje nerovnováhu telesných štiav a látky v zobáku mali pred ňou chrániť. Niekedy sa bylinky pred vložením do masky zapálili, aby tým ešte viac chránil morového doktora. Hoci odôvodnenie vzniku odevu morového doktora bolo chybné, v praxi mohol odev chrániť nositeľa pred infekčnými telesnými tekutinami a kvapôčkami dýchacích ciest a pred uhryznutím infikovanými blchami. Hlavný nedostatok boli otvory na dýchanie v zobáku,
v dôsledku čoho sa veľa morových lekárov nakazilo a zomrelo. Väčšina súčasti kostýmu bola teda vyrobená z kože. Konkrétne topánky boli vyrobené z marovskej, teda kozej kože, a maska obsahovala sklenené alebo kryštáľové okuliare na ochranu očí. Okrem toho, mal mať morový doktor aj prútik alebo palicu, aby mohol pacienta vyšetriť alebo vyzliesť bez toho, aby sa ho dotkol, a aby mohol zmerať, čo sa považovalo za bezpečnú vzdialenosť od infekčných osôb. To bolo tzv. Jedna lakeť. Prípadne na odohnanie tých agresívnejších a zúfalejších. Podľa iných svedectiev, pacienti verili, že mor je trest zoslaný od Boha a žiadali, aby ich morový lekár na pokánaní zbičoval. Oblek bol potom potiahnutý suetom, tvrdým bielým zvieracím tukom, ktorý odpudzoval telesné tekutiny. Morový lekár si tiež nasadil nápadný čierny klobúk, aby dal najavo, že je v skutočnosti doktorom. Tento kostým sa zvyčajne pripisuje francúzskému dvornému lekárovi Charlesovi de Lorme do začiatku 17. storočia. Počas predchádzajúcich epidémií nebol známy žiadny špecifický odev. Keďže drvivá väčšina týchto doktorov v skutočnosti lekármi nebola, nemali teda poznatky o more, za to im ale bolo dovolené vykonávať pitvy. Napriek tomu, že ale nemali žiadne poznatky, uchyľovali sa k bizarným a niekedy hrozným liečivým procedúram. Praktizovali zakrývanie hnisom naplnených císt veľkosti vajíčka, ktoré sa nachádzajú na krku, v podpazuši a slabinách, v ľudských výkaloch, ktoré pravdepodobne šírili ďalšiu infekciu. Taktiež sa venovali púšťaniu krvi a lancovaniu bubóz s cieľom vypustiť hnis. Obe praktiky mohli byť dosť bolestivé, hoci najbolestivejšie muselo byť polievanie obete ortuťou a jej umiestnenie do pece. Nie je prekvapujúce, že tieto pokusy často urýchlili smrť a šírenie infekcie otvorením hnisajúcich popálenín a plusgierov. Dnes vieme, že Dimejový mor alebo čierna smrť a následné epidémie ako napríklad zápal pľúc spôsobovala baktéria Yersinia pestis, ktorú prenášali potkany a ktorá bola bežná v mestskom prostredí. Túto baktériu však prenášali aj blchy v textíliách. Posledné mestské ohnisko mor v Spojených štátoch vypuklo v roku 1924 v Los Angeles a odvtedy sme našli liek v podobe bežných antibiotík. Tak to bolo krátke vysvetlenie o morových doktoroch. Ak sa vám páčilo, tak možno, že v budúcnosti sa spraví aj nejaké rozsiahlejšie väčšie. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like, prípadne odber, ktorý vždy pomôže tomuto kanálu. A ďakujem vám veľmi pekne za to, že je tu toľko nových odberateľov, čím ich aj vítam. A urobil sa riadny boom, za čo som veľmi rád. Takže dúfam, že to bude takto pokračovať. Takže motivuje ma to určite k robeniu viacej videí. A ďakujem aj za všetku konštruktívnu kritiku ohľadom toho, ako nahrávam videá. Snažím sa to zlepšovať vždycky. Tak uvidíme, snad to bude lepšie. Ja sa s vami lúčim na dnes. Majte sa a čaute.